Dobrý večer. Černý Petr není jen karetní hra. Je to realita o lidech, které potkala smůla, ale taky o těch, kteří druhým ubližují. Procházky po slovenských horách nemusí vždy prospívat našemu zdraví. Turistika v některých lesoparcích dokonce skrývá životu nebezpečná překvapení. Na místech, kde se před více než 60 lety bojovalo, se o něco později likvidovaly muniční sklady. Zůstaly tam památky, na které by nikdo z nás dnes nechtěl natrefit. Těsně pod našimi nohami tam stále leží nevybuchnuté miny a granáty. Kdo a jak se stará o bezpečnost lidí v okolí turistických tras? Existuje vůbec záměr krajinu odminovat? Muzeálne exponáty žiaľ nie sú v našej krajine jediným pozostatkom z bojov v druhej svetovej vojne. Iba v minulom roku sa na Slovensku našlo vyše 3000 kusov starej nebezpečnej munície. Počas jediného výletu na bratislavskej železnej studničke sme našli protipancierovú päsť, ktorá dokáže zničiť celý tank. A tuto pod tým drevom to je. Ako ste na to prišli? No, normálne, behal som tu po lese s detektorom. Našiel som ju. Tak sa pozrite, ako to vyzerá. Hlavne nedotýkať sa. Treba opatrne, lebo tieto potvory sú dosť háklivé. Tu má koniec, tu je niekde vlastne rozbuška a toto je predok. Tak takto vyzerá Panzerfaust po 60 rokoch. Náš sprievodca, ktorého hobby je hľadanie historických drobností, sa do bratislavských lesov poprvýkrát s detektorom vybral pred 5 rokmi. Namiesto starých mincí však našiel bomby. Bol som ohromený. To boli desiatky nálezov hneď, okamžite, z kraja lesa. Vtedy ma to proste naštvalo. To tam proste nemá čo hľadať, lebo je to prístupné deťom. A preto som to začal proste vyhľadávať a za každým, ak som našiel, tak som volal pyrotechnika. Toto je 733. A nerátam samozrejme pechotnú muníciu, čo sú náboje do pušiek, do samopálov alebo do iných zbraní. Len proste delostrecké granáty, delostrecké míny a ručné granáty. A verím tomu, že ešte najmenej 3-krát toľko, čo ja som našiel, ich tam leží. A možno oveľa viac. Amatérsky hľadači ich na území hlavného mesta za posledných 5 rokov objavili vyše 1000 a podľa informácií policajného zboru je na Slovensku lokalít s roztrúsenou muníciou stále dosť. Mnohé nálezy pripomínajú mínové polia. Iba nedávno, 8. augusta, sa v Podbrezovej našlo 17 delostreleckých granátov. Nie sú to však neškodné muzeálne exponáty. Výbušnina a rozbuška v nich sú totiž vo väčšine prípadov stále pripravené explodovať. Toto dokáže zničiť tank. Ako je možné, že stále je funkčná? Lebo je to dobré. Tricolten je nezničiteľný. Ja som našiel aj otvorené, vo vode to bolo. A odišlo to, keď som tam dal rozbušku. On bude hrdzavý, bude od blata, ale vnútri tam to je také tesné, izolované, že tá rozbuška tam bude fungovať. V akej hĺbke väčšinou nachádzate takéto nálezy? Viete, jak je to plítko? Koľko razy je to aj vidieť? Naši experti v priebehu roka zasahujú viac ako 1000-krát pri nálezoch rôznej munície pochádzajúcej z obdobia druhej svetovej vojny. Muníciu ľudia nachádzajú v lesoch pri prechádzkach, pretože tá munícia postupne vymrzá zo zeme, takže vychádza na povrch, ale aj pri stavebných prácach, pri nejakých vykopávkach. Polícia zasahuje, až keď niekto náhodný nález ohlási. Dobrovoľných hľadačov je na Slovensku len pár. Robím to bez nároku na odmenu, samozrejme, a nikto ma nesponzoruje, to si všetko hradím sám. A sme to tu prehľadali na podnet tohoto pána, lebo stále sa vyšelikade vypisovali, vyvolávalo a to väčšinu tej sme ich našli, čo aj majú 30. Hneď na druhý deň sa vám v lesoch nad bratislavským Lamačom podaril ďalší nález, takže čo máme tento raz pred sebou? No, toto je delostrecký granát a toto je predná časť delostreckého granátu. Pokiaľ takúto vec nájde znalec a skončí sa v rukách pyrotechnika, dá sa hovoriť o veľkom šťastí. Neraz sa stalo, že sa ju pokúšali preskúmať alebo dokonca podpáliť zvedavé deti. O jej nebezpečnosti netreba pochybovať. Tento delostrelecký granát ste sa rozhodli zneškodiť hneď tu na mieste. Prečo? Lebo jeho transport by bol nebezpečný. Na mnohých neznámych miestach čakajú na svojho nálezcu. Ak to ním bude, je doslova lotéria.
Čistíme les, no je to veľmi dôležité, pretože to nemá čo hľadať v lese. A neviem, že kto, ale celkom určite suplujeme niekoho povinnosť. Nie sme personálne ani technicky tak vybavení, že by sme systematicky mohli stále túto činnosť vykonávať. Orgán, od ktorého by sme už podľa jeho názvu očakávali, že problém bude riešiť, je civilná ochrana. Podľa vyjadrenia hovorkyne ministerstva vnútra Silvie Mihálikovej sa civilná ochrana vôbec nezaoberá ochranou obyvateľstva pred trhavinami na lesných chodníkoch a už vôbec nie celoplošným vyhľadávaním nejakej munície. Aj ministerstvo obrany by mohlo k tomuto zaujať svoje stanovisko. Jedná sa o individuálne prípady, ktoré má v kompetencii riešiť policajný zbor. Takže netýka sa to ministerstva obrany? Nie. Armáda Slovenskej republiky pôsobí najmä v zahraničných misiách, odmieňováva konkrétne zamenované územia, má na to potrebnú techniku. Fakt, že Slovensko má v Iraku v súčasnosti asi 100 ženistov, ktorí tam likvidujú míny, v tejto súvislosti vyvoláva otázku, že prečo tie naše domáce nikoho netrápia. Ozbrojené sily pôsobia v zahraničí na tomto úseku a pomáhajú s ostatným medzinárodným silám. Na Slovensku tento problém riešia kompetentné úrady Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Samozrejme, že armáda má lepšie a rozsiahlejšie technické vybavenie na prácu s takýmto nebezpečným materiálom, takže do hry v tomto smere by mohla vstúpiť aj armáda Slovenskej republiky. Na Slovensku, keďže tento problém nie je taký ako napríklad v Iraku, zaradenie armády alebo ozbrojených síl Slovenskej republiky do tohto problému nevidíme ako efektívne. Každý si prehadzuje tento problém, jak horúci zemiak. Podľa mňa by to mal byť štát, či už rezort obrany alebo vnútra, ktorý by mal to zabezpečiť, ale neviem si predstaviť, ak by to vyriešili, lebo je toho tunak relatívne dosť. Kým sa však policajti s vojakmi dohodnú, v našich lesoch budú naďalej voľne porozhadzované trhaviny. No pozrite sa, tunak je rozbitý delostrelecký granát. Roztrhaný. Toto je detonátor z delostreleckého granátu, je ešte plný trhaviny. Je to vlastne črepina, ešte je vyplnená tritolom, to je to žlté v strede. Nebezpečná trhavina je okrem toho jed a z nespočetných črepín sa tu po celé 10 ročia voľne vstrebáva do pôdy. Šokujúce sú však najmä početné kusy nevybuchnutej ťažkej munície. V priebehu 2 dní sme našli už tretí. Tento granát bol v podstate kúsok, 15 cm pod zemou. Čo by ste s tým urobili? Nahlásili na políciu. Takže boli by ste také múdre a nechytali by ste to? No, to určite ne. Dlhoročné skúsenosti pyrotechnikov sú však iné. Raz to bolo na Železnej, tam to hodili do ohňa, raz si to zobrali domov a naposledy, keď som bol našli vo vode, tak to už boli takí dorastenci a tí sa ma pýtali, že rozmýšľali, jak by to rozobrali. A keď som im povedal, že najlepšie karbobrúsko, že to sme akurát nad tým rozmýšľali. No a ja som to myslel v tom opačnom zmysle, že to by ich hneď zabilo. Myslím si, že bezpečnosť ľudí je v prvom rade na otcoch mesta. Zistili sme však, že pokiaľ ide o Bratislavu, otcovia mesta zodpovednosť za životy ľudí jednoducho presunuli na ich vlastné plecia. Platí veľmi prísny zákaz zdržovania sa v tomto areáli mimo vyznačených turistických chodníkov a takýto zákaz je vlastne uvedený aj na novo pripravovaných mapách Bratislavského lesoparku. Zdá sa, že problém tisícov kusov starej nebezpečnej munície sa zrazu zmenšil na niekoľko milimetrový oznam na mapách lesoparkov. A mimochodom nie je to zákaz, ale len odporúčanie. Môžeme si iba domýšľať, koľko čitateľov mapy ho bude brať vážne. Je to chránená krajina, oblasť, stupeň ochrany 2, čiže ľudia sa môžu hoci kde pohybovať po lese, nie je to nejak zakázané. Dá sa zaručiť, že práve na tých vyznačených chodníkoch sa niečo také nemôže nájsť? Na 100% sa zrejme nedá zaručiť vôbec nič. Sú vlastne bezpečné? Takýto prieskum zrejme existuje, to môžeme garantovať. Technikou neboli prehľadané. Turisti, ak chodia, po turistických chodných, tak trčala tak 1/3 strelského granátu. Vyleštený topánkami, proste jak cez to chodievali. Neuvažujete nad tým, že by ste dali nejaké výstražné tabuľky? Výstražné tabuľky nie je možné zrealizovať, lebo to je vlastne na všetkých vstupoch do lesoparku sú mapy, kde je táto informácia uvedená. Aby sme o tom vedeli, lebo deti chodia do lesa a môže sa stať niečo také, že naozaj príde k takému výbuchu a k úrazom. Odminovať taký úsek, jak je treba za štátnym sanatóriom, jak je železná studnička, to by stálo milióny. Asi pravdepodobne sa na to nenájdu peniaze. Toto je ten hlavný dôvod, prečo to tam ešte stále leží.
Zistili sme, že o vyhľadávanie starej nebezpečnej munície sa na Slovensku starajú iba dobrovoľníci. Odporúčanie, aby sa ľudia v lesoparkoch pohybovali iba po vyznačených turistických trasách, sa nielen hubárom bude zdať nereálne a smiešne. Dúfajme, že to nebude nejaké nešťastie, ktoré prinúti príslušné ministerstvá a samosprávy obcí, aby problém konečne vzali na vedomie.